Píče, sorry. Vlastne budeš Ja sa sa Do brany. No tak nejdeme tam, Aďo. Mi to zblokuje. No. Dobrá. Dobrá. Presný. Ty Piča. si, kamarát, to bola Stena, akcia. stena. Ježiš. Tak povieš, že máš. Ja som Mám to. nevidel, či mám. Ja. Čo ja viem, ty kokot, to nebudem hovoriť, keď nemám. Von, von. Osinu. Gnác! Čo robí? Ty si trvnutý. Nenahraj, no. Však dobre, však tu máš Gól. ostru. Dobre. Dokop si dosť. Pokop si dosť, ty kokot. Pokop si. Toto bolo že najväčšie. Toto bolo že najväčšie. Čo si trafil, kámo, tú loptu po jebanu. Rainbow flick daj, Rainbow flick, na brankára. No do petice už trafíš, do petice. To už sa muselo. Komu nemáte klipy za... Wow, ale to dobré. Píče, škoda.